Aj v stredu 16. augusta sme na programe RTV Stará Pazova pripravili krátke správy po slovensky. Vitajte. Podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali hovoril dnes v Belehrade s novým veľvyslancom Veľkej Británie a Severného Írska Edwardom Fergusonom. Hovorili o najvýznamnejších v tomto období aktuálnych ekonomických témach, ktoré sú dôležité pre Srbsko, a tiež o možnostiach ďalšieho rozvoja spolupráce medzi dvoma krajinami. Mali zdôraznil, že nový veľvyslanec prichádza na svoj post do Srbska v čase dlhotrvajúcej svetovej krízy, no napriek tomu sú v našej krajine financie na stabilnej úrovni. Zaznamenávame rast v ekonomickej sfére, znižuje sa nezamestnanosť a v porovnaní s inými európskymi krajinami má Srbsko nižší verejný dlh. Mali spomenul aj to, že Srbsko bude v roku 2027 organizátorom špecializovanej výstavy Expo, čo je veľký úspech. Obaja sa shodli, že medzi dvoma krajinami nie sú otvorené nedoriešené otázky a ekonomická spolupráca je dobrá, no je v záujme oboch, aby sa blízkosť a spolupráca naďalej rozvíjali, najmä v oblasti energetiky, stavebníctva a informačno-komunikačných technológií. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 26-ročného TN kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu násilného správania sa. Je podozrivý, že kvôli nespokojnosti, že sa zatvorila časť cesty kvôli renovácii, vyšiel zo svojho automobilu, nadával, chytil drevenú palicu a udrel ňou pracovníka spoločnosti, ktorá má na starosti rekonštrukciu vozovky, pričom obaja pritom spadli na horúci asfalt a ľahšie sa poranili. Aj keď TN odišiel z miesta činu, policajti ho čoskoro našli. Zadržaný bol na 48 hodín a bude ďalej predvedený pred príslušný súd. A ešte informácia k už spomínanej zatvorenej ceste kvôli rekonštrukcii cesty medzi Starými Bánovcami a Belegišom a cesty, ktorá vedie priamo cez Belegiš, prichádza do častejšej odstávky v doprave v tomto úseku. Preto zodpovední apelujú na vodičov, aby boli trpezliví a aby využili alternatívne smery. Ostaneme ešte pri téme dopravy a policajtoch. Už sme vás informovali, že policajti v Srbsku budú mať v blízkej budúcnosti kamery na svojich uniformách. Minister vnútra Bratislav Gašič sa včera stretol s veľvyslancom Spojených štátov amerických a prijal od neho donáciu 61 kamier, ktoré budú využívať dopravní policajti najprv na úseku diaľnice, ktorá vedie cez Belehrad. Z ankety v staropazovských uliciach vyplynulo, že väčšina občanov víta takúto novinku. Odznela tu aj skúsenosť jedného pána, ktorý bol pred 15 rokmi v Pekingu, kde už vtedy policajti používali takéto kamery, no niektorí sa aj tak obávajú, či sa tým zníži miera korupcie. Ako povedal minister Gašič na tlačovej konferencii po udelení kamier, dopravní policajti budú tieto nahrávacie zariadenia nosiť na viditeľnom mieste, nahrávať sa bude celá intervencia kontroly šoférov v doprave a podľa skúsenosti z Európy, kde sa už v 13 krajinách využívajú takéto kamery, pozitíva sa vidia v tom, že v prípade nejakých nezrovnalostí celý postup pri intervencii sa bude dať spätne skontrolovať a posúdiť. Občania sa správajú slušnejšie a zhovievavejšie, preukazujú väčšiu úctu a posilňuje sa aj dôvera medzi policajtom a občanom. Prvých 60 kamier na uniformách v Belehrade sa objaví od 1. septembra a plánom je tento počet do budúcna rozširovať po celej krajine. A ešte jedna správa o autách. Alexander Radenkovič zo správy dopravnej polície dnes zverejnil, že bude posilnená kontrola v doprave v zóne každej školy počas celého školského roka a rovnako bude posilnená aj kontrola bezpečného prevozu detí. Ako Radenkovič povedal, dôraz na zvýšenú kontrolu sa nebude klásť len počas prvého školského mesiaca, teda septembra, ale aj v následujúcich mesiacoch, pretože bezpečnosť detí je jednou z priorít, ako ministerstva vnútra, tak aj celej vlády. Ako sme už včera spomínali, od 1. októbra začne sčítanie v oblasti poľnohospodárstva a aktuálne je otvorená výzva pre tých, ktorí by chceli počas doby trvania sčítania pracovať v teréne ako zapisovatelia. Záujemcovia sa môžu prihlásiť elektronicky prostredníctvom stránky Republikového štatistického úradu, a to do pondelka 21. augusta. V celej krajine vyjde do terénu asi 3 000 zapisovateľov, ktorí musia navštíviť okolo 680 000 poľnohospodárstva
hospodárskych gazdovstiev. V Starej Pazove sa počas prvého dňa otvorenej výzvy prihlásilo 20 kandidátov, pričom prijať sa má približne 15. Po uzávierke výzvy bude následovať fáza výberu tých, ktorí spĺňajú všetky podmienky a s nimi sa podpíše zmluva. Honorár pre zapisovateľa je 600 dinárov za vyplnený dotazník v jednom poľnohospodárskom gazdovstve. V septembri však ešte musia prejsť podrobným školením a od októbra ich čaká v staropazovskej obci takmer 4000 gazdovstiev. Členovia správnej rady Zväzu ochotníkov zasadali predvčerom v priestoroch Strediska pre kultúru Stará Pazova a na programe okrem iného mali aj dva dôležité body. Rozpočet, pričom sa zhodli, že pri ďalšom opravnom rozpočte obce nie je potrebné nárokovať si na väčšiu finančnú podporu, pretože plánované prostriedky na rok 2023 v sume 5 miliónov dinárov sú postačujúce na realizáciu dohodnutého programu do konca kalendárneho roka. Na ďalší rok navrhli rovnakú sumu. Druhým bodom bola účasť na tohtoročnom gastronomicko-turisticko-kultúrnom podujatí GastroSrem, ktorý sa bude konať od 1. do 3. septembra. O programe sa bližšie zmienila riaditeľka turistickej organizácie Stará Pazova Dragana Zoričová-Stanojkovičová, ktorá spresnila, že 1. a 2. septembra vystúpia na GastroSreme folklórne skupiny dospelých z územia staropazovskej obce a 3. septembra detské folklórne skupiny. Program začne v prvý deň o 19. hodine a ďalšie dva dni od 18. hodiny. K letu a dovolenkám patria aj knihy a čítanie, lebo počas oddychu si vieme okrem mobilov nájsť trochu času aj na čierno-biele stránky. Z ankety v staropazovských uliciach vyplynulo, že prekvapivo ľudia ešte radi siahnu po knihe, a to nielen počas letnej dovolenky. V ankete jeden respondent prezradil, že má doma knižnicu s asi 50 000 titulmi, najmä zo sveta histórie a svetového športu. Ďalší respondent kúpil svojej žene ako darček elektronickú čítačku, takže knihy sa v dnešnej dobe čítajú aj cez displej. Kolegyňa Ivana Lukinová zisťovala v mestskej knižnici, ako je to počas leta s vypožičiavaním kníh, a tu sme tiež narazili na prekvapujúcu odpoveď. V lete sa číta. Vypožičiava sa najmä ľahšia beletria a knihy populárnej psychológie. Z domácich autorov sú najžiadanejšie Vesna Dedičová či Jelena Batičová-Alimpičová a ich tituly sú natoľko vyhľadávané, že na vypožičanie ich kníh existuje aj poradovník, povedala riaditeľka knižnice Dosite a Obradoviča v Starej Pazove Mária Vučkovičová. Záujem je aj o autorov, ktorí získali Ninovo ocenenie. Meteorológovia na zajtrajší deň predpovedajú polooblačné počasie, prevažovať by mali tie jasnejšie, slnečnejšie intervaly a teploty budú príjemné, bez horúčav, čo znamená, že na teplomery sa nám ukáže od 18 po 29. Mierny vietor zafúka z východu. A tradične ako bodka meniny vo Vojvodine dnes oslavujú Titus a Timea, zajtra Michaela, Milica. To už bola posledná informácia tohto spravodajského bloku. V rovnakom čase opäť zajtra.